Ahojte, tu Adamko Foco, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Je tu so mnou aj môj brat. Ahojte. A ideme si otvoriť kartičky Euro 2024. No tak, poďme na to. Ideme si prvé otvoriť Harry Kanea. Keby ste si chceli kúpiť, no tak, ja som si ich kúpil zo obchod, ktorý sa volá Everland. Ide to veľmi ťažko otvoriť, ale ja to dám. Počkajte. To ide veľmi ťažko. Počkajte. Keďže obaly nemôžu byť papierové a nie plastové. Počkajte. Ja idem dať nejaké nožnice, lebo to je veľmi ťažké. Počkajte. Pusím farmičku. Počkajte. Dobre, už mám prepichnuté. Troška ešte. No, už mám. Takže uvidíte, že to je euro. Dobre. No. Takže Kylian Mbappé tiež, Haaland, Luka Modrič, Donnarumma, Haaland, Areola, Ronaldo, Pedri a Gnabry. A ďalší balíček, teraz Erling Haaland. Otváram. Zase to bude ťažké. Dobre, a toto už bolo ľahšie. Takže Erling Haaland zasa, Gakpo, Harry Maguire, Gavi, Rudiger, Florenzi, Kimmich, Phil Foden, Marco Asensio a De Vrij. Takže ešte, ja som si tiež kúpil balíčky, toto boli karty môjho brata. Ale ja som si tiež kúpil balíčky, ale viete, aký ja som, že ja neviem vydržať, takže ja vám ukážem moje karty. Ronaldo, Kai Havertz, Harry Kane, Verratti, Azpilicueta, Gakpo, Bilou, Jordi Alba, Erling Haaland, Brandit, Maguire, Walker, Hazard, Carvajal, Mbappé, Jordi Alba, Mbappé, Sidibe, Ruben Dias a Modrič. Takže čaute!